V dnešnom videu sme si zahrali s FC Maxom IKEA a postavili sme vynikajúci bunker. A to, ako sme sa k tomu dopracovali a kto nás stihol naháňať, sa dozviete v dnešnom videu. Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska tu budeme mať takú zmenu, hráme Roblox, som tu spoločne s FC Maxom. Čaute ľudia. A ako ste si niektorí, čo poznáte túto hru, mohli všimnúť, tak hráme IKEA. A je to vlastne o tom, že budeme proste musieť prežiť túto, a aby nás nechytili káci. A pod za mnou ideme si postaviť bunker. A presne viem, že ako. Tieto palety, berú tie palety a ideme ich takto dávať, a ideme to tu zatarasiť, ok? Dá sa tu vôbec skočiť? Hej. Ježiš, ty si blázen. Som čapták. Do prčíca, som to dal úplne zle. Trony. Dobre, tak tie zober. A budeme si to proste vlastne postupne zväčšovať a... A jak sa mám dostať dovnútra? No tadiaľ to, pozri, ja vyjdem. Tu, tadiaľ to sa musíš, ale pretlač sa. No tak. A ja už to tu zatarasím. A na čo som tu ja staval tie veci? Jaké? Tam vzadu. A počkaj, jak si to dal takto na krivo? Či jak sa to... Jakže ne? Vieš, jak to myslím? Daj to naspäť rýchlo. Ja nič nevidím, ale... Daj si to viacej. Ja som si... Ježiš, ja som vypadol. Ďalší deň chod ty po jedlo. Ja pôjdem zobrať voľaké svetlo a rozšírime to. Môže. No ale do dĺžky to rozšírime. Ja idem rýchlo si ruky umyť. Ok. Idem pre svetlo ďalej. Ľudia, čiže FC Max odišiel, ale zatiaľ tu nevidím žiadna IKEA. Počkaj, jaké mám nastavenia? OK, no! No! Preč? Idem pre jedno. Dobre, ja idem zohnať svetlo. No, tu je hneď prvé. Ja idem po rovinke. Tu mám hneď prvé svetlo, čiže ja ho berem. Čo? Ale kde sú nejaké kuchynky? Však musíš nájsť, ale nechoď akože ďaleko. Neviem, keby náhodou noc bola. No, by si sa nestratil. Čiže pri mne viac, jak možné? No, to je to. Asi sem by som to dal, ľudia. Tak je to tu cool. Ešte zoberiem dajaké svetlo. Asi toto. Toto je také najbližšie svetlo. A tu je strašne veľa tých paliet. To je dobre. Počkať. Tak. Som to proste delknem. No, počkaj, ber rýchlo. Toto jedno potrebujeme. Tak to daj. Zataraz to okamžite. Dobre. Čo malé, čo tu máme? Máme tu svetlá. Dobre, pozri sa aj hore. Ja nemám energiu, ja si musím dať vodu. Dobre, je to aj hore tu. Toto nepreskočia, že nie? Čo? To, čo som tu postavil. To nemôžu ako preskočiť. Nemali by. Nemali by. Kámo, toto bude asi video na 2 časti, alebo ja fakt neviem. Ty sám. A ja. OK ľudia, takže toto by som akože túto prvú časť ukončil. Zatiaľ môžete vidieť, že toto sme tu stihli postaviť. To je taký most. Takže ak sa na toto video ľúbilo, nezabudnite like, odber a zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa z tejto hry. Čus!